Zápasmi prvého kola sa v sobotu 22. novembra v športovej hale na Kolárovej v Holíči začal v poradí už tretí ročník sálového futbalu. Turnaj sa uskutočňuje pod záštitou mesta a telovýchovnej jednoty Iskra Holíč. Do súbojov o pohár primátora mesta sa tentoraz zapísalo 10 tímov. Som rád, že máme aj najmladšie mužstvo, mužstvo holíckeho dorastu, a myslím si, že po 9 sobot budú chlapci mať pekné zápasy a pekné zážitky. Prvenstvo z minulého ročníka obhajuje celok holíckeho Mirexu, ktorý v úvodnom zápase porazil Dubovce 3-1. Nemali sme dôvod meniť pravidlá, takže máme to už zabehnuté, takže hráme podľa starého zabehnutého systému. Už úvodný zápas medzi klubom AZ Holíč v oranžových dresoch a dorastencami holíckej Iskry priniesol pekné futbalové momenty. O ten prvý najdôležitejší sa postaral Jaroslav Pobuda z týmu klub AZ, ktorý vsietil prvý gól zápasu a otvoril tak zároveň gólový účet tohtoročného turnajového súperenia. I napriek snahe a hráčskému nasadeniu sa mladým holíckym futbalistom prvé body získať nepodarilo. Zverenci trénera Ľuboša Srnca na prekonanie skúsenejších hráčov klubu AZ návod nenašli a prehrali 1-12. Účasť na turnaji okrem iného je príležitosťou, ktorú viacerí hráči využijú aj ako prípravu na jarnú časť sezóny. Motiváciou pre každý zo súťažných tímov je zisk víťazného titulu. Víťaza samozrejme čakajú vecné ceny a hlavne tento turnaj sa hrá o putovný pohár primátora mesta Holíč. 17. januára by mal vyvrcholiť tretí ročník nášho sálového turnaja a tým by som chcel pozvať aj občanov mesta Holíč, aby si po sobotách od 9. do 2. prišli pozrieť pekné zápasy.